Dnes je piatok a to znamená pivečko s partiou a ďalší diel našej deviatky, v ktorej si po úspešných sezónach klubov ukážeme týmy, ktorým táto sezóna absolútne nevyšla. Bude to nálož kvalitných týmov. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 9 týmov, ktoré by na ročník 2018-19 naradšej zabudli a boli už v novej sezóne. Vždy si povieme, prečo som daný celok zalegl do tohto zoznamu, čo sa od nich očakávalo, nejaké štatistiky a zaujímavosti. Taká klasika, do pozornosti dávam aj vstupný bonus 2000 českých korún od stavku Maxityp. Stačí sa zaregistrovať cez link, ktorý nájdeš v popisku videa. Takže šup šup. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ešte predtým ako začnem, napíš mi do komentáru, ktorý klub ťa svojimi výkonmi v tejto sezóne najviac sklamal. Real? United? Alebo to bol Via Real, Čekuj môj zoznam. 9. miesto Barnley Po minulej sezóne, ktorá bola pre družinu Šona Dajča úplne výnemočná, muselo Barnley v tomto ročníku čeliť tvrdé realite. Vo vlanejšej sezóne to bolo skvelé 7. miesto s miestenkou v Európskej lige. V tejto Európe sa anglickému celku nepodarilo dostať do skupinovej fázy cez Olympiakos a v lige to bola poriadna trápenka. Prakticky celú sezónu bolo Barley na 18. 17. mieste a reálne bojovalo o záchranu. V poslednom období sa mierne spametali a ešte sa môžu vyškrabať podstatne vyššie. No úprimne, čakal som viac. Možno byť na dosah prvej desiatky celú sezónu a bojovať s Watfordom, Evertonom alebo West Hamom. No ako som povedal, prišla tvrdá realita. Barnley prakticky opakuje ročník 16-17, v ktorom bol tento klub Premier League nováčikom. Minulá sezóna bola zrejme asi len jeden výstrel do prázdna. Navyše futbal, ktorý tento klub hráva, mi je absolútne nesympatický a úplne mi pripomína Stoke City v čase najväčšej slávy, v úvodzovkách, ale to už len môj názor. Každopádne, ako som už povedal, po 7. mieste som určite nečakal útok na Ligu majstrov, no určite som nečakal ani takýto výrazný prepad, zvlášť ak z týmu neodišla žiadna opora. 8. Miesto. PSG Ako je možné, že je PSG v tomto zozname, keď opäť absolútne zdevastovali celú Ligue 1? Kvôli Ligue Majstrov. A zda nikto nečakal, že PSG to s viezdnou trojicou Neymar Mbappe Cavani nedotiahne na francúzsky titul a sám som ich pasoval za víťazov už možno v decembri. A už v auguste musel byť ten kurz tak malý, že sa ani staviť neoplatilo. No čo tá Liga Majstrov? Z PSG sa doslova stal špecialista na neúspech v tejto milionárskej súťaži. Ďalší rok, ďalšia šanca dokázať svetu, že francúzska liga dokáže postaviť aspoň jeden konkurenčný celok v Európe a opäť to bola jedna katastrofa. Vypadnutie strápiaci Manchester United po výbornom prvom zápase len počerkuje to, ako je na tom PSG v tomto smere veľmi zle. Investovali sa stovky milióny eur a opäť z toho nebolo nič. Aj preto je pre mňa PSG v tejto sezóne veľkým sklamaním. Ako hodnotíte ich sezónu vy? Môžeme hodnotiť výhru parížského celku v domácej súťaži ako nejaký úspech? Alebo by to mala byť pre miliardársky celok povinnosť? Hodte názor do komentu. 7. miesto AC Milano Sice sa oproti minulej sezóne v tabuľke zdvihli, je to pre milánsky celok ďalšia sezóna plná trápenia, nepresvedčivých výkonov a biedných zápasov. Šance na Ligu majstru tam bola, trošku sa skomplikovala, možno už ani nie je, stále však reálne asi ešte žije, no s takýmito výkonmi tam toho AC veľa neúhrá. Dosť skepticky som aj ohľadom ich manažéra, ktorý podľa mňa neodvádza dobrú prácu. Opäť to je jedna veľká bieda, AC sa absolútne nechytá na prvé dva celky v Taliansku a neverím, že sa na nich niekedy s Gatusom vôbec dotiahne. Prestavba týmu, správna herná taktika sú tým, čo musí AC urobiť. AC nemá ten tým až tak katastrofálny, ako to bolo pred 3-4 rokmi, nájdeme tam už aj šikovných hráčov, ale stále to nestačí. Aj preto je pre mňa AC v tejto sezóne opäť sklamaním. Ďalší rok, ďalšie státe na mieste bez výrazného posuvu. Šieste miesto. Villarreal. Ten sa po minulosezónom vynikajúcom 5. mieste potápa ku dnu, ako keby sa Villarreal fakt dral na ponorku žltej farby. Carlos Baca nedokázal napodobniť pomerne vydarený ročník, s tým mu odišiel Castillejo s Rodrigom a tieto absencie je skutočne cítiť. Nebyť posledných troch víťazstiev v rade, Villarreal je v zóne zostupu a dosprávke podobne by vypadol Ospravedlňujem sa, neviem ako dopadol ich nedelnejší zápas s Hueskou, no tieto tri výhry zachránili mužstvo okolo Santiho Casorlu v najvyššej súťaži. Po fantastickom minulom roku to je určite obrovské sklamanie. No už len kvôli Santimu som hrozne rád, že zvládli aspoň ten záver sezóny, inak by to bol veľmi, veľmi smutný príbeh. Ako takým úspechom môže byť aspoň to štvrtfinále Európskej ligy, v ktorom žltá ponorka podľahla v dvoch zápasoch v Valencii. 5. miesto, Stuttgart. Kým v minulej sezóne bojoval Stuttgart o Európsku ligu, v tomto bude rád, keď sa vôbec zachráni. A tu jedinou výraznou stratou začiatkom novej sezóny bol odchod Ginčeka do Wolfsburgu, ktorý v sezóne 17-18 strelil 7 gólov a bol druhým najlepším strelcom tohto celku. V tejto sezóne je však takmer 100% že z toho bude maximálne baráž o zotrvanie, takže my sa tu reálne bavíme o prepáde takmer o 10 miest a aj o tú baráž ešte bude musieť Stuttgart bojovať. K tomu všetkému mu z týmu v lete odíde asi najväčšia hviezda Pauard a na veterána Gomeza, ktorý strelil v tejto sezóne 6 gólov, sa spoliehať nie je asi tým úplne najlepším riešením. Študgar čaká v skutku náročné obdobie a pri prípadnom udržaní budú musieť tým vhodne doplniť a prerobiť, inak bude zle dobre. Čo myslíte? Udrží sa Stuttgart v Bundeslige? Píšte do komentov. Štvrté miesto. Šalke ešte výraznejší prepad zažilo v tejto sezóne Šalke, ktoré sa nakoniec pravdepodobne zachráni práve na úkor nedávno spomínaného Stuttgartu, no že sa druhý najlepší tým minulej sezóny takto prepadne asi nečakal nikto. Dovolím si tvrdiť, že ani najväčší skeptik. Z týmu síce odišiel Gorečka, Max Meyer, Tilo Kerer, no zvyšok ostal a títo traja hráči nemôžu urobiť takýto prepad v týme. Tam je kríza oveľa hĺbšie, nesprávne nákupy, nespokojnosť fanúšikov, odchody hráčov, no nie úplne kostolný poriadok. Každopádne prepad, ktorý zaznamenali, je bez pohľadu na situáciu absolútne šialený a či je v tom výkonnosť, problémy v šatni, vo vedení, je asi jedno. Niečo nie je v poriadku a podpisuje sa to na výkonoch, ktoré sú obrovským sklamaním. Tretie miesto. Monako. Ďalšie sklamanie, spojené predovšetkým s veľkou fluktuáciou hráčov. Ale čo si myslí vedenie kniežat, to absolútne netuším. Čo ako chcú od Žardýma? Aby pravidelne utočil aspoň na to druhé miesto, ak mu neustále odchádzajú hráči, prichádzajú noví, ktorých musí zlepšovať, je aspoň fajn, že si niečo uvedomili jeho vyhodením, kedy na lavičku angažovali Anriho, ten s klubom nedokázal absolútne nič a Žardým bol späť. Tým sa cítce cez zimu výrazne posilnil a obmenil a z toho najhoršieho je monácky klub preč. Samozrejme aj ich výkony považujem za sklamanie, pretože takýto klub nemôže byť polovicu sezóny v zostupovej zóne a druhú polovicu byť v druhej desiatke, nech je situácia aká je. Keď sa pozrieme na hráčov, ktorí tam hrajú, tak určite tento týma na prvú štvorku. To je jednoznačne. Druhé miesto. Manchester United. Po druhom mieste z minulej sezóny, síce s neúplne presvedčivými výkonmi, ale predsa len. Išlo o najlepšie umiestnenie od odchodu Syra Alexa, asi všetci čakali viac. Rovnaký podiel na tom, prečo je Manchester tam, kde je, má trojica. Vedenie, manažer, predovšetky Mourinho a hráči. Ako som už v úvode sezóny vravel, to, že vedenie nedokázalo priviesť dvoch hráčov, ktorých Mourinho chcel a potreboval, je totálne zlyhanie. Pretože oni mu s určitosťou neprinesli stopera a sami vidíte, ako hrá obrana United. A tým druhým bol dosť možno práve krídelník alebo ďalší stoper. Kto vie, ale minimálne to, že ten stoper neprišiel, je fail. A ako som v tom videu vravel, Múriňa to do Vianoc môže stať krk. Tak aj bolo. Samozrejme, Múriňo má na tom svoj podiel. Nulový progres v hre, zvláštne rozhodnutia, pokba na tribúne, felajny v základe a stovky ďalších prapodivných rozhodnutí za to môžu určite tiež. A o hráčoch ani nehovorím. Tí by mali byť hrdí na to, za aký klub hrajú. Ale väčšine asi stačí to, že im na účet chodia tisíce a viac im netreba. Komplexný problém, ktorý sa s klubom ťahne dlhé roky. Či to vyrieši Solskjaer, ťažko povedať. Ďalší rok, ďalšie sklamanie. Prvé miesto. Real Madrid. Asi sme to trošku čakali. Odchodom Zidana, ktorý vybudoval z Realu totálnu mašinu a predovšetkým odchod Cristiana Ronalda, aj klub takých rozmerov, akým je Real, to proste musí pocítiť. To, že to ale Perez a Vegene nezachytilo, absolútne na to kašlalo, je už druhá vec. Nemôže vám odísť jeden z dvoch najlepších hráčov všetkých čiast, istota maximálne 50 gólov za sezónu a vy prinesete Mariana, ktorý ani šancu nedostane, buď kvôli zraneniu, alebo ju proste nedostane. A brankára Kurtovu, to je totálne šialené. Aby to nebolo len o nežladnutí situácií, treba povedať, že aj hrácké výkony Marcela, Bejla, hráčov skúsených, ktorí by to mohli poťahnuť, išli rapidne dolu. Sice u Baila sme si na to zvykli, no mal šancu ukázať, že on môže byť ten, ktorý to poťahne po odchode Ronalda. No zlyhal. Rovnako šiel výkonnostne dole vekom aj Modrič, Kurtova dostal lacné góly, no proste celý tým hral zle. Manažéri, či už Lopetegi alebo Solari nedokázali nakopnúť túto mašinu a aj Zidane ma čo robiť, aby to opäť naštartoval. Do toho vypadnutie s Ajaxom v Lige majstrov, no za mňa jednoznačne najväčšie sklamanie sezóny. Jednak zo strany vedenia, že sa na výmenu a doplnenie kádra vykašľali, respektíve to nezvládli, a jednak aj zo strany výkonov, ktoré boli obrovským prepadákom. Kto je najväčším sklamaním sezóny podľa vás? Je to Real Madrid, Manchester United, po prípade niekto úplne iný? Napíšte do komentu. Poďme ešte na tikety. Ja som absolútne zariskoval. V zápase Parma sandoria mám jednotku pri kurze 2.64, ale Parme nejak verím. No a mám aj druhý zápas, kde sa stretne Aston Villa s Norvičom a tam mám dvojku. Opäť risk, ale Aston Villa svoju pozíciu nedokáže zmeniť, Norvič je istý postupujúci, ale prvé miesto isté ešte nemá a tak zabojuje. Ak si môj tiket sadíte v maxitype, dostanete kurz okolo 7, čo pri stávke za 500 robí výhru vo výške 3500 českých korún. Svojím tiketom prispela je Práža, ten čil oproti mne na istotku a v zápase Mainz, respektíve Mohuč Lipsko má dvojku pri kurze 1.75. Ak si Prážu tiket sadíte v maxitype, dostanete výhru takmer 900 českých korún. Opäť dávam do pozornosti vstupný bonus 2000 českých korún od spoločnosti MaxiTip. Stačí si pozrieť link pod videom. Freetipom a názorom prispel aj Lukas. Ahoj, vítam vás u dnešných tiketů. Práža zvolil, myslím, že už po niekoľkátý letos na svůj tiket Lipsko. A není se čemu divit. Lipsko na jaře prohrálo svůj první zápas s Dortmundem a od té doby, což už máme nějaký 4 měsíce, ani jedna porážka. Lipsko sice už nejspíš na 95% skončí na třetí pozici, nemá moc o co hrát, ale i tak je ten fotbal prostě baví a stejně vyhrávaj. Mouč nemá o co hrát, střed tabulky a tady ta dvojka si myslím, že je na místě. Bilko volí hodně zajímavý a hardcore ticket, kdy první zápas umístil Parma versus Sampdoria jedničku. Parma dva, dva měsíce už nevyhrála, nejspíše i zachráněna. Sambdory je taky oba týmy si myslím, že už o nic nehrajou. A tady je teda dost těžký typ, ale věřím, že to velko prolomí a po dvou měsících Parma vyhraje a že to ten krásný kurz vládnou. Moc bych tady ten uh, kurz Vilkovi přál, ale bude to sakra, sakra těžký. A druhý zápas o nic lehčí. Aston Villa versus Norwich. Utkávají se dva týmy s nejlepší formou. Oba týmy už přes 3 měsíce neprohráli, 3 měsíce, to je neuvěřitelný. Oba týmy už mají jistý postup, přičemž Norvič jde z první pozice a tím pádem by měl být tady favorit, ale za mě velice vyrovnaný zápas a nedivil bych se, kdyby si oba týmy nechtěli pokazit tu krásnou šňůru bez porážky a rozešli se tady smírně, tudíž remízou. Ale i tak Vilkovi hodně štěstí a ať to Norvič zvládne. No a na závěr, já jsem se moc ještě nedíval na typy na celý víkend, tak vyberu rovnou páteční, mně se hodně líbí Sevilla, hrál jsem ju už minulé doma prostě, nebo minulej domácí, kdy vyhrál 5-0 a doma šlapou a bojují pořád o Champions League, se na čtvrtý pozici z Chetafe, tudíž motivace je více než jasná a tady prostě musí bezpodmínečně vyhrát. Držím vám všem palce a krásný víkend přeju. dnes na ktorej som sa venoval najväčším klubovým prepadákom sezóny 2018-19. Nezabudni nasledovať aj naďalej, moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli fotbalne tradičné TV. Nazdar!